Dobrý deň. Moje meno je Peter Babič. Som zo Slovenska, takže táto prednáška bude taktiež po slovensky. Verím, že to nebude problém. Momentálne sa venujem freelance web, vývoj webu. Som Linux nadšenec, ako snáď a možno mnohí z vás. Bol som oslovený práve na sieti Mastodon, aby som predniesol nejaké veci o tejto sieti a nakoľko vysvetlo, že je tam priestor, možno, že boli aj nejaké dopity. Ja som sa rozhodol túto možnosť prijať, a takže dneska sme tu spolu a trochu vám porozprávam o tomto. Je to v podstate niečo ako taká vstupná prednáška do tejto problematiky. Prednáška sa volá Mastodon ako alternatíva. Na tomto slajde vidíme niektoré možno známe, ale možno aj neznáme piktogramy, ktoré predstavujú loga technológií, ku ktorým sa v priebehu nasledujúcich chvíľ dostaneme. V centre vidíme logo, ktoré si osvojil samotný Mastodon ako software. Je to vlastne M. A možno ten vonkajšok je ako typ chatu alebo bubble. A napravo vidíme maskota Mastodona, ktorý sa častokrát označuje alebo vykresľuje ako vyhnutý živočich, ktorý je príbuzný mamutom. Častokrát aj s mobilom alebo nejakým tabletom v ruke. No a potom naľavo máme loga Fediverse a protokolu ActivityPub, ku ktorým sa taktiež dostaneme. Takže, čo je to ten Mastodon? Ako som povedal, Mastodon je nie jednotný, nie je len software, je to balík viacerých softverov, tak ako to v podstate v dnešnej dobe býva, keď už sa nepíšu aplikácie ako monolity, ale ako súčasti viacerých poskladaných jednotných častí. Obzvlášť toto platí pri webových aplikáciách a aplikáciách, ktoré bežia na cloude. Ďalej, Mastodon je súčasť Fediverse. Fediverse prostredia. Je to platforma na tzv. Microblogging. Je postavený na ActivityPub protokole a je vlastne free and open source software. Všetko toto si postupne vysvetlíme. Čiže v prvom rade, čo je to microblogging? Microblogging je spôsob vlastne interakcie s audienciou v takom zmysle, že je možné od ľudí, ktorí sú audienciou, je možné od nich rýchlo alebo relatívne rýchlo a ľahko dostať spätnú väzbu. Čo je v kontraste s klasickým blogovaním, kedy sa jedná skôr o jednosmernú komunikáciu. Čiže pri blogu publikujeme nejaký článok na webe a naši odberatelia si ho môžu napríklad pomocou RSS alebo Atom protokolu si môžu tento príspevok prevziať a prečítať. Pri blogoch zvyčajne sa jedná o dlhšie príspevky, ktoré vyžadujú viacej námahy na vyprodukovanie. Častokrát je blog tematický, napríklad sa jedná o konkrétny záujem toho jednotlivca alebo skupiny, prípadne organizácie, ktorí ho publikujú. Kdežto pri mikroblogoch častokrát tie príspevky nemusia byť nutne zamerané na jednu konkrétnu tematiku, kdežto keďže vlastne ich zmyslom je
je získať tú pozornosť od ľudí, ktorých by to mohlo zaujímať. A dole ešte vidíme nejaké loga. Toto logo je známe, patrí Twitteru, ktorý je vlastne mikroblogging platforma, za ktorou stojí korporácia. Potom tu už máme spomenutý Mastodon, to je taktiež mikroblogová platforma. Máme tu ešte aj logo Pleromy, ktorá je v rovnakej kategórii ako Mastodon. Teda nestojí za ňou korporácia. A tak spätne ku tomu vysvetľovaniu. Vlastne prešli sme si, čo je to mikroblogging, teraz sa trošku pozrieme na to, čo je to Fediverse. Pre tých, čo nevedia, je to skratka, ktorá je spojená z dvoch slov, takzvaný Federation a Universe. Federation sa dá chápať ako vzájomné pripojenie a je to trochu, alebo snáď dostatočne vystihnuté aj na tomto logu, ktoré si Fediverse osvojilo. Vidíme tu jednotlivé vlastne uzly grafu, ktoré sú prepojené vetvami navzájom. Dalo by sa to v jednoduchosti opísať tak, že servery sú nezávislé, sú umiestnené rôzne po internete a môžu fungovať samostatne, ale čím sa líšia od zbytku platform, zvyčajne centralizovaných, je to, že tak servery, ktoré sú súčasťou Fediverse, si môžu navzájom vymieňať informácie a zvyčajne to aj robia. Spomenul som slovo centralizácia. Je to tejto tu tematike alebo problematike v podstate horúce slovo. Ide o to, že mnohé klasické doteraz fungujúce služby, ako spomenutý Twitter, Facebook, YouTube a podobne, sú centralizované. Teda, keď na nich pristúpime, všetko, čo sa tam deje, sa deje na jednom serveru. To je tá centralizácia. Za tým serverom zvyčajne stojí korporácia. Všetko, čo sa na tom serveri alebo na tej platforme vygeneruje, vlastní tá korporácia a používateľ nevlastní z princípu nič z toho, čo sa tam deje. Účelom takýchto centralizovaných serverov, ktoré opisujeme, je zvyčajne zisk, alebo takmer vždy. A pri federácii je to odlišné. Ako sme povedali, servery sú samostatné, môžu ich spravovať jedinci alebo komunity. Komunity sú presne to, čo tieto federované servery zvyčajne udržujú nažive. Umožňujú im takto komunikovať medzi sebou. A keďže ide o servery, ktoré sú súčasťou napríklad daného Fediverse, tak môžu zároveň komunikovať aj s inými komunitami alebo takto kompatibilnými servermi. Čiže žijú si svojim vlastným svetom, splňujú si vlastné potreby pre komunikáciu a zdieľanie údajov, ale nie sú ako keby za stenou, nie sú odtrhnuté od diania. Tým, že tieto servery, ktoré sú súčasťou Fediverse často alebo prakticky vždycky sú free and open source software, tak to v závislosti od toho, ako sa na to pozrieme, nám môže garantovať určité slobody, napríklad možnosť zmeniť kód a upraviť si ho podľa svojich potrieb, tak aby vyžadoval nám ako jednotlivcovi alebo našej komunite, čo opäť nie je vlastne, ktorú nám ponúkajú centralizované služby. No a účelom v tomto prípade pri federovaných serveroch je voľnosť, lebo keďže
zisk nie je ten hlavný hnací motor, tak a častokrát tieto federované servery fungujú na báze dobrovoľných dotácií, tak vlastne je tam nejaký iný zmysel, prečo by to malo fungovať. A presne tá voľnosť pre a možnosť rozhodnúť sa je to, čo od mnohých používateľov láka. Čiže čo takáto federácia v praxi môže znamenať? Pozeráme sa na dlhú adresu, alebo handle, dalo by sa to nazvať. Toto je konkrétne adresa, ktorú ide nájsť v prostredí Fediverse mňa. Čiže tu je moje používateľské meno a tu za ním nasleduje server, ktorom sa daný používateľ v rámci Fediverse nachádza. To je v kontraste s klasickým fungovaním napríklad Twittera, kde keďže tam je iba jeden server, tak je tam iba tento handle. Toto ale je podobné ako pri funkcionalite e-mailovej komunikácie, kdežto keď poznáte niekoho e-mailovú adresu, tak ho vlastne môžete kontaktovať, môžete mu poslať správu. A takisto to funguje aj pri Mastodone. Mastodon je asi najznámejšia v tejto chvíli platforma, ktorá je súčasťou Fediverse, a preto mnohí ľudia to opisujú tak, že nájdete ma na Mastodone, ale korektnejšie je, že to opísa tak, že nájdete ma vo Fediverse pod takýmto handle. Ale nakoľko je tu veľmi veľa platform, tak aby sa uľahčila komunikácia, tak ľudia si vyberajú to, čo predpokladajú, že ostatní budú najľahšie poznať. Aj. Čiže v tomto prípade Mastodon je to slovo, ktoré sa častokrát použije. Ako je zabezpečené to, že servery môžu navzájom medzi sebou komunikovať? Začalo to niekedy okolo roku 2010 zrejme. V roku 2012 sa to formulovalo ako to súhrn all status. Tento však mal veľa limitácií a postupne sa pretvoril na protokol zvaný ActivityPub. Obidva protokoly spadajú pod World Wide Web konzorciu, čiže to im garantuje, že budú otvorené aj naďalej a že každý, kto má záujem, si môže prezrieť, ako tie protokoly sú napísané, ako fungujú, a môžu vytvoriť vlastnú službu, ktorá ich implementuje a ich používa. Teda takto vznikajú rôzne služby vo Fediverse, nielen Mastodon, k tomu sa ešte tiež dostaneme. Je to možné napríklad vidieť tu. Opísali sme si Mastodon a Pleromu ako mikroblogovacie platformy. Ešte tretia známa je Miski. Ale celý Fediverse nie je limitovaný len na mikroblogging. Ako môžeme vidieť, máme tu na alternatívy ako PeerTube a Fangwale. PeerTube je platforma na zdieľanie videí, čiže je to alternatíva ako YouTube. Fangwale je platforma na streamovanie audia. Dalo by sa trochu chápať, že je to niečo ako Spotify napríklad, ale nie je to až tak úplne pravda. Ale čo je dôležité, je, že tieto služby sú súčasťou Fediverse a vymieňajú si správy a informácie navzájom pomocou ActivityPub protokolu. To je to, čo vidíme tými modrými čiarami poprepájane. Vlastne to logo Fediverse, keď by sa trošku zväčšilo, tak sa dá chápať, ako to takéto poprepájane množstvo služieb, ktoré si navzájom môžu vymieňať správy.
Ďalej tu máme napríklad PixelFed, to je na zdieľanie obrázkov. Funguje to tak, že keď niekto napríklad v tom PixelFed, čo je vlastne alternatíva ku Instagramu, zdieľa nejaký obor, tak ľudia na iných platformách, ktoré taktiež využívajú ActivityPub, môžu tento obrázok vidieť a môžu reagovať na ňo v rámci tej svojej platformy, na ktorej sa nachádzajú. Takže to je tá federácia. Tak to tu funguje. Sú tu ešte ďalšie. Ale tak ako aj naprieč Linuxovému svetu existuje fragmentácia, napríklad naprieč distribúciami, tak aj vo svete Fediverse existuje fragmentácia naprieč protokolmi. Ako vidíme, existujú okrem ActivityPub ešte existujú aj ďalšie v dnešnej dobe používané ako ZOT, DFRN, ja som to prečítal správne, a vlastne Diaspora protokol. Diaspora je typ makroblogovej platformy, podobne ako Friendica a Hubzilla. Čiže to sú, dalo by sa nazvať ako alternatívy ku Facebooku. No a vyjadruje to, že aj tu ani ActivityPub protokol zrejme nepostačuje, alebo v dobe, kedy tieto služby vznikali, nepostačoval na to, aby pokryli všetky potreby sociálnych sietí, a teda vlastne vznikli ďalšie protokoly, ktoré sa pokúšali limitácie, ktoré ActivityPub pre nich v danej dobe predstavoval obísť. To je zhruba stav, ktorý bol pred časom a ktorý zrejme ešte pretrváva. To sú určité štatistiky, ktoré boli získané zo stránky thefederation.info. Tá stránka samotná hovorí, že nie je veľmi často aktualizovaná, takže treba to brať trošku s rezervou, ale môžeme tu vidieť to, že zhruba koľko ActivityPub serverov alebo nódov na sieti existuje. No, toto číslo je trošku menšie, ktoré vyjadruje počet užívateľov, ako je zrejme reálne číslo, ale na druhú stranu nie je úplne jednoduché toto číslo trackovať, nakoľko je to číslo, ktoré treba vlastne pozliepať z mnohých serverov na celej sieti. Ďalej je tu opísaný ostatus, ktorý vlastne už ide do uzadia, ktorý má mnoho menšie množstvo používateľov. Potom sú tu tieto tri, ktoré sme si taktiež ukázali. Majú určitý počet používateľov, z ktorých najväčších je Diaspora. A potom sú tu ešte ďalšie dva, Metrix a XMPP, ktoré stoja za spomienku. Oni slúžia na instant messaging a tak získavajú určitú trakciu v poslednej dobe. Iné štatistiky zo serveru Fediverse Party hovoria trošku vyššie čísla. A čo je ale trochu smutné, je, že približne 4 milióny používateľov má Mastodon už po dobu asi 2 rokov, ak sa nemýlim. Teda rast sa ako keby mierne spomalil od nejakého prvotného boomu. Napríklad taký Twitter tvrdí, že má 300 miliónov aktívnych používateľov, a oproti 4 miliónov je to relatívne málo. Čo napríklad môže spôsobiť adopciu ľudí, aby začali, alebo adopciu, nie ľudí, ale adopciu
Mastodonu alebo iného Fediverse, inej Fediverse platformy. V praxi bolo odsledované, že zvyčajne, aspoň čo sa Mastodonu týka, tak je to také skokovité. Užívateľia prídu na platformu, napríklad tak nejaká verejná osobnosť ako umelec alebo herec alebo nejaká iná osobnosť, ktorá má určitú bázu sledovateľov, ohlási, že sa presúva na Mastodon, tak vtedy to historicky bolo možné osledovať, že počet používateľov sa zvýšil v rámci Mastodonu. Ďalej určitý nárast, ktorý bol citeľný, sa stal v roku 2018, v dobe, keď Cambridge Analytica a škandál spojený s tým, že mali prístup ku dátam Facebooku a používali ho na komerčné účely, aj napriek tomu, že Facebook o tom nevedel a teda nemal z toho zisk. Tak vtedy vzniklo hnutie Delete Facebook a určitá skupina ľudí to aj naozaj spravila a hľadali možnosti, kde by sa mohli presunúť a na akú sociálnu platformu, čiže časť z nich prišla aj do Fediverse a na Mastodon. Koncom roka 2008 Tumblr zakázal akýkoľvek citlivý obsah, tam sa chápe akože nudita. Toto taktiež spôsobilo určitý prieliv používateľov. Ďalšia taká udalosť bola diskriminácia používateľov z Indie. Tam bol ten nárast taktiež citeľný, nakoľko India má množstvo používateľov, množstvo ľudí, množstvo ľudí pripojených na internet, tak aj drobná z nášho pohľadu udalosť môže spôsobiť, že tie percentá sa navýšia nejakým spôsobom. No a ďalšia taká udalosť bola na začiatku tohto roka, kedy komerčné centralizované siete zablokovali Donalda Trumpa. Vtedy si niektorí používateľia uvedomili, že vlastne oni naozaj nevlastnia tú audienciu na tej platforme a že vlastne tá platforma môže kedykoľvek od tej ich audiencie odstaviť, tým, že im zablokuje účet, tak taktiež hľadali možnosť, ako sa tomuto vyhnúť. A taktiež vtedy trošku prišlo do povedomia Fediverse a Mastodon. Tu na tomto slajde môžeme vidieť takzvaných prvotných adopterov, čiže je tu množstvo ikoniek, niektoré známe, niektoré neznáme, napríklad Free Software Foundation, F-Droid, Tor, Tutanota, e-mailový klient, aj ProtonMail, e-mailový klient, Nextcloud, na zdieľanie súborov, ďalej tu LibreOffice, Inkscape, FreeCAD, LiberaPay, Gnome, KDE, Debian, OpenSUSE a ďalšie. Všetky tieto organizácie sú známe naprieč svetom open source Linuxu a decentralizácie. Majú svoje účty, je možné ich v rámci Fediverse sledovať a interagovať s nimi. Vlastne tieto organizácie sa snažia taktiež o to, aby boli dostupné pre ľudí a používateľov, ktorí z nejakého dôvodu sú súčasťou Fediverse. Takže je možné ich tam vyhľadať.
tomuto incidentu od teda z januára 2011. Tým zablokovaním Trumpa on vlastne stratil svoj megafón. 2 týždne dozadu ohlasil, že už po niekoľkých neúspešných pokusoch, ako sa k tomu opäť dostať, že spúšťa úplne vlastnú sociálnu sieť. Táto jeho vlastná sieť bola oznámená týmom Trump Media Technology Group a že oni ju celú naprogramovali sami, čiže ide o ich vlastný, takto znel ich oznam. Týždeň na to, aj potom 20. oktobrí, to bolo tak, že vznikli alebo dostali sa von snímky obrazovky a bolo v tomto bode už jasné, že sa jedná o Mastodon. Trump má teda teraz 30 dní na to, aby tú jeho sieť upravil alebo skompatibilnil s licenciou AGPL V3, pod ktorou je Mastodon publikovaný. Takže toto sú také aktuálne udalosti, ktoré sa práve dejú a môžu taktiež spôsobiť nárast používateľskej báze, ale to je zatiaľ nejasné. Že to bolo zhruba taká teória vonkajšia o tom, čo sa deje a ako to súvisí so zbytkom sveta. Tu sa pozeráme na Mastodon webové rozhranie, tak ako ho vidia ľudia v dnešnej verzii. Teraz už je to vlastne len jeden panel, ten hlavný, kde je vidno, kde sú príspevky od ostatných používateľov, ku ktorým naša inštancia má prístup, s ktorým si vymieňa pomocou toho Activity Pub protokolu údaje. Ešte pred nejakým časom mal Mastodon 4 stĺpce, ktoré prebral od TweetDeck aplikácie, ale vlastne vysvetlo, že väčšina používateľov má rado, keď je to len hlavný centrálny panel. Naľavo je možnosť pridávať príspevky a vyhľadávať. Napravo máme menu. Prezrieme si aj ďalšie funkcie, ktoré táto sieť ponúka, ktoré zrejme sú relatívne známe používateľom Twitteru, nakoľko Mastodon je po veľkej miery, alebo rozhodnutia pri vývoji Mastodonu sú ovplyvňované tým, ako funguje Twitter, nakoľko Mastodon sa pokúša byť vlastne alternatíva priamo ku tomu Twitteru. Čiže z toho vyplývajú aj tie dané funkcie. Aj to rozhranie je veľmi podobné. Keď po kliknutí na konkrétny príspevok môžeme na ňo reagovať, čiže napísať správu. Ďalej máme možnosť príspevok vyzdvihnúť, sa Mastodon Fediverse žargóne nazýva Boost po anglicky. V Twitteri je to retweet. Vlastne znamená to, že daný príspevok reagujeme na ňo tak, že sa zjaví aj na našej časovej osi. A ľudia, ktorí sledujú nás, tak ho uvidia. Potom ďalej máme tu funkciu Favorite, ktorá je protipolom Twitterovej
funkcie like, kde tam je to srdiečko, vlastne označíme tento príspevok, že nejako sa, v nejakom zmysle sa nám páči. V praxi to dáva najavo tomu, to ten príspevok publikoval, že sme si ten príspevok prečítali a nejdeme už ďalej na neho odpovedať. Aj takto sa to zvyčajne zvykne používať. Je tu ďalej funkcia bookmark, to je relatívne podobné ako favorite, ale s tým rozdielom, že tomu autorovi toho príspevku neukáže, že sme si to uložili do záložek, čiže použili ten bookmark. Je to pre nás, aby sme nestratili niektoré príspevky, ktoré sú zaujímavé. Je možné ich potom pozrieť. No a potom sú tu ešte ďalšie rozšírené možnosti reakcie s daným príspevkom. Pod príspevkom ďalej je možné vidieť samotné reakcie daných používateľov. A ako vidíme, je tu množstvo rozličných serverov, kdežto pôvodný príspevok vznikol na serveri BSD Network, tak používateľ zo serveru Queer Activist Dadmi na ňu reagoval. A tu je vlastne vidno tú silu toho Fediverse. Ako môžeme pridať príspevok, je rozhranie opäť relatívne podobné ku tomu, ako to funguje na Twitteri. Máme tam limit znakov. Na Mastodone je to 500 znakov na príspevok, čo je v kontraste voči Twitteru zvýšený počet. Na Twitteri je to 280. Môžeme pridávať text, primárne pridať emoji, ale ďalej môžeme priložiť aj media, zvyčajne to bývajú obrázky, screenshoty, gify alebo krátke videá. Ďalšia funkcia, ktorú nám Mastodon ponúka, je vytvoriť hlasovanie. Ďalej sú tu ešte dve špeciálne funkcie, ktoré myslím, že nie sú na Twitteri, alebo sú primárne funkciou Mastodonu a Fediverse microblogging platformiem. Je to možnosť zmeniť viditeľnosť príspevku a nastaviť tzv. Content warning. Viditeľnosť daného príspevku, o ktorej som hovoril, je možné vybrať zo štyroch možností. Prvou z nich je, že príspevok bude verejný. To znamená, že zjaví sa samozrejme nám, zjaví sa všetkým ľuďom na našom serveri, ale ďalej zjaví sa aj zjaví sa aj iným ľuďom na iných serveroch. Proste pošleme ho do sveta. Druhá možnosť je, že príspevok je verejný, ale nepošliela sa do sveta. Čiže uvidia ho iba ľudia, ktorí si kliknú na náš profil a začnú scrollovať tom, čo sme publikovali, tak v takomto prípade si ľudia budú môcť tento príspevok pozrieť. To je, že nejdeme to danú vec vlastne tlačiť do sveta. Je to verejne publikovaný príspevok len na našom profile. Ďalšia možnosť je publikovať príspevok iba pre sledujúcich. To je opäť funkcia, ktorá zabezpečí, že ešte menej ľudí uvidí tento príspevok, a doslova len tí, ktorí sú sledovatelia nášho profilu. A štvrtá možnosť je vlastne súkromná správa, čiže uvidia ju fakt iba tí, ktorí sú v príspevku spomenutí. Ku týmto funkciám, o ktorých sme si povedali, je tu ešte
spomenutá funkcia Content Warning, ukážku uvidíme nižšie. Príspevok samotný vyzerá relatívne krátko. Užívateľ napíše že Content Warning ku danému príspevku, že sa týka napríklad toho, čo sa práve deje, čiže je to Dune film. Po rozkliknutí na ukáž viac si môžeme pozrieť viac, a teda by boli, takto sme ochránení napríklad pred spoilerom, ktorý by tu na bol, ale taktiež som ho zamazal pre z dôvodov, že je to spoiler. Takto označené príspevky môžu napríklad sa nemusia týkať filmov, ale môžu sa týkať trvať politiky alebo podobných kontroverzných tém. A teda ľudia môžu stále dať, že chcú, aby príspevok bol verejný, aby sa propagoval najprv sieťou, ale dajú na ňo takúto výstrahu. A teda iba ľudia, ktorých to naozaj zaujíma, tak si to môžu rozkliknúť a nejak si ten názor prečítať a reagovať na ňo. Čiže táto funkcia je snahou snaha obmedziť násilné presadzovanie názorov. Každý si môže vybrať toto, čo ho zaujíma. A obzvlášť pri publikovaní citlivé témy môže byť takto zakryté takýmto rúškom. Tretia funkcia je tam vlastne možnosť vytvoriť hlasovania, kedy užívateľia hlasujú ako v ankete. Najčastejšie ale hlasovanie vyzerajú presne takto. Čiže aký operačný systém používate, tu je vidno, že táto anketa bola relatívne úspešná, 4382 ľudí v nej hlasovalo. V praxi sa to naprieč komunitou sa to využíva hlavne skôr na také komunitné otázky, ktoré sa týkajú samotného servera. Ďalšia dôležitá funkcia užívateľského prostredia je vyhľadávanie. Možné vyhľadávať pomocou handlu, čiže vyhľadáte užívateľa, zadáte tam meno a doménu, na ktorý sa má nachádzať. Je možné vyhľadávať pomocou URL, ale ďalej je možné vyhľadávať aj pomocou hashtagov. Príspevky, tak ako inde na internete, môžu byť označené hashtagmi. To je ale pri vyhľadávaní v Mastodone alebo Fediverse problém je to, že nedokážete vyhľadať to, s čím váš server zatiaľ neinteragoval, čiže s čím sa pričom neprebehla federácia. Niekto niekde na inom serveri môže niečo publikovať, ale pokiaľ vaše servery zatiaľ spolu nekomunikujú, vy to nedokážete vyhľadať. Preto ani vyhľadávanie pomocou hashtagov sa nemusí javiť ako to najspoľahlivejšie riešenie. Mnohí užívateľia na to už prišli a preto využívanie hashtagov v prostredí Mastodon nie je až také bežné. Čo nám ďalej ponúka Mastodon? Mastodon je možnosť moderovania príspevkov, čiže opäť to slúži na to, aby sme nevideli obsah z iných častí siete, ktorý si neželáme vidieť. Sú tu možnosti, ktoré sú tu opísané, je ich samozrejme viac, ale také najzákladnejšie sú, že užívateľ má možnosť pochopiteľne blokovať príspevky iného používateľa, alebo prípadne ak ten používateľ chce vidieť jeho príspevky, ku ktorým si treba zdal trošku námahy a niečo naozaj napísal, tak môže si dať len skryť vyzdvihnutia toho používateľa, čiže skryť boosty, alebo tak, no, to, čo je alternatíva ku retweetu. Niektorí užívateľia častokrát len to, čo vidia, tak dajú, že
vyzdvihnúť a potom tam to častokrát zaplní našu nástenku. Takže pri takýchto používateľov je možné toto správanie vlastne zakryť. Čo sa týka administrátorov daných inštancií jednotlivých na jednotlivých serverov, ktoré navzájom spolu komunikujú, sú tu možnosti. Je tam napríklad možnosť blokovať celú inú inštanciu. Toto je najbežnejšie, čo sa týka blokovania inštancií, ktoré sa venujú extrémizmu. Jedna takáto inštancia je inštancia GAB. A prakticky všetky ostatné inštancie, ktoré sú vo Fediverse, tak sa kolektívne vlastne dohadujú a robia to, že túto inštanciu GAB blokujú celú. Čiže žiadna, absolútne žiadna interakcia medzi týmito inštanciami neprebieha. Čiže my nevidíme príspevky, ktoré sú na tej blokovanej inštancii a oni nevidia naše, taktiež ani nemôžu reagovať s našimi príspevkami, ani my s ich príspevkami nemôžeme nejako reagovať. Sú úplne oddelené. Menej blokujúca možnosť je vlastne stíšiť inú inštanciu, to znamená, že inštancie sú, dokážu si napríklad, že funguje vyhľadávanie na danej inštancii, vieme zistiť, čo sa tam deje, vieme si to pozrieť, ale príspevky sa nám netlačia. Čiže to je netlačia do našich časových osí. Čiže ako keby všetky príspevky, ktoré sú na stíšenej inštancii, sú ako keby verejné, ale nezobrazované na osiach. Čiže môžeme si ich pozrieť, ale nebudú nám propagované same od seba. A ďalšia možnosť moderovania z pohľadu administratora je, že na nejakej inej inštancii zablokujeme média. Čiže keď niekto tam publikuje rôzne typy obsahu grafického, ktorý je nežiaduci alebo je tabu alebo podobne, tak je možné nastaviť takýto typ moderovania v určitej inštancii. Kritika Fediverse vo všeobecnosti sa skladá z viacerých bodov. Jedným z nich je už spomenutý nízky počet používateľov. Ako už bolo povedané, je to zhruba okolo 4 miliónov, niečo cez 4 milióny. Ďalej je to nejasnosť financovania, čo sa v praxi odráža na tom, že keď je už nejaký server zabehnutý a začnú tam prichádzať používateľia, to zvyčajne spôsobí náraz požiadaviek na zdroje, na servery, a to vyžaduje financie, a tie, keďže platformy na Fediverse, pre Fediverse protokol a taktiež aj Mastodon nemajú v sebe zabudovanú žiadnu inherentnú možnosť financovania, tak je nutné hľadať to financovanie externe, napríklad pomocou Patreonu alebo dotácií priamých alebo nepriamých. Ale to, ak sa takéto financovanie nepodarí skutočne, tak ten server môže dojsť do bodu, kedy je nutné, aby prestal fungovať. Nie? Takže toto, aby sa uzavrel, alebo jednoducho nie je možné ho ďalej platiť. Toto je vážna kritika a vecná. Ďalej, ďalší typ kritiky, ktorý hovorí o tom, že prečo sa nezúčastniť na Fediverse, je, že je to potenciálna živná pôda pre extrémizmus, čo už je spomenutý server GAB, ale
tu na to už bolo, ako som už povedal, je možné všetky servery s extremistickým obsahom vlastne zablokovať a tým pádom toto nehraje rolu. No a štvrtý taký bod, ktorý je zvyčajný kritikou, je, že nábor nových používateľov je relatívne zložitý, pretože im treba vysvetliť, že celé to, ako to funguje, je tam veľa serverov a máte handle, ktorý sa skladá z mena a serveru a tak ďalej. Čiže začínajúci používateľia technológií ako takých majú relatívne ťažký čas, ako sa ku Fediverse dostať a fungovať na ňom. Ak ale tieto kritiky, ktoré síce sú opodstatnené, ale majú svoje vysvetlenia, majú svoje riešenia, prekonáte a nájdete možnosti alebo záujem, ako a prečo sa zúčastňovať vo Fediverse, napríklad pomocou Mastodonu, tak je dobrým bodom navštíviť napríklad stránku joinmastodon.org, kde si môžete vybrať server podľa kategórií. Tu sú len ukázané kategórie, ktoré tam sú dostupné. Po kliknutí na ňu sa zobrazí zoznam serverov a následne je možné sa do určitého z nich pripojiť. Pozrieť si, čo tam je, ako to funguje. Nie je to až také náročné, ako sa to môže na prvý pohľad. Je tam tá výhoda, že vlastne tie príspevky, ktoré tam dáte, tak si môžete preniesť na iný server, ak sa vám daný server nepáči z nejakého dôvodu, alebo vám nevyhovujú podmienky moderácie, ktoré na ňom sú. A druhá možnosť je, že si založíte vlastný server, hej? A vlastne tam už to máte celé potom pod kontrolou, môžete vy si určovať pravidla, kto čo môže hovoriť, ako s ktorými inštanciami budete nadväzovať kontakt, aj sa federovať na zem, s ktorými sa nebudete a podobne. Toto je to, čo zaručuje tie slobody vlastne danej platformy. Že ak vám nevyhovujú existujúce servery, tak môžete si založiť vlastný. Taktiež mobilné aplikácie nedostali vynechané. Nie je nutné sa tam pripájať len z webového prehľadaču, ale len napríklad na softwarovom repozitári pre Android, ktorý obsahuje open source aplikácie, čiže AppDroid. Pri vyhľadávaní je tam hneď niekoľko možností, ktorých niektoré sú aj veľmi použiteľné. Je špecificky Husky a Tasky sú super klienti FediLab taktiež. Je už aj dostupná aplikácia pre iOS pár mesiacov, takže použitie je relatívne jednoduché. Nakoľko som vlastne už minul ich 45 minút, tak už je toto posledný slajd. Ak by ste náhodou z nejakého dôvodu mali záujem mi niečo napísať, tak tu je moja e-mailová adresa. Tu je môj už spomenutý handle na Mastodon servery, ktorý prevádzkujem, ale vlastne je to single user instance, nemám tam nikoho iného, ale nakoľko federácia je tam zapnutá, môžete mi kľudne poslať nejakú správu z nejakého iného serveru. A to by v podstate bolo všetko. Ďakujem. Tak, já děkuji za přednášku. Chat jsem sledoval, ale žádná otázka se tam neobjevila. Takže asi to bylo dostatečně jasné.
Alebo možno, že už je nedeľa večer a všetci sú vyčerpaní. No, v podstate sa jedná o jednu z posledních, aktivních traků teď v Open Altu, takže asi už těch lidí ubývá. Dobře, já děkuji. Chtěl bych ještě na závěr, než to tady ukončím, poděkovat všem, co se připojili, co přednášeli, co pomohli s moderováním. A děkuji, že jsem udělal tu možnost vás tady provázet trakem 4 po celý den. A snad se uvidíme i příští rok. Rád vás zase uvidím. Tak. Dovidíme. Takhle se loučím tady se všemi. Děkuji všem za to, že tu byli. Thank you.